Som veľmi rád, že sme pod dohľadom verejnosti z toho dôvodu, lebo štátne lesy Slovenskej republiky hospodárime na štátnom majetku, čiže je to majetok nás všetkých občanov republiky. Nesúhlasím s tým, že drancujeme lesy a že tá plocha, ktorá je vyrúbaná, ktorá tá dotyčná pani tam uvádza, nebude zalesnená. Veľmi ma mrzí, že naša lesnícka činnosť je väčšinou spájaná s ťažbou dreva. Nejako pozabúdame na ostatné činnosti, ktoré vykonávame lesníci v prospech lesa. Preto by som poprosil uvedenú pani, aby sa zastavila na odštepnom závode Žarnovica, kde ho veľmi radi privítame a s mojimi kolegami jej ukážeme, čo všetko robíme pre les okolí Žarnovice, Žiaru nad Hronom, Banskej Štiavnice, ktorého sme správcom. A určite zmeníme jej pohľad, ktorý ona má z toho, ako prešla, alebo z auta videla ťažbu cestou na obec alebo osadu Kopanice. No a teda, keby ste to tak mali v stručnosti povedať, čo to vlastne robíte a na čo to robíte? Prečo ste to zrazu začali takto? Povedal som, ale použil som to slovo drancovanie. Proste ťažíme v lesoch podľa schválených plánov programu starostlivosti o les, ktoré sú schválené na 10 rokov. Čiže je to 10-ročný plán, ktorý my musíme dodržať. A musíme ťažiť, alebo naša ťažba vychádza z tohto schváleného plánu. Tento plán schváluje orgán štátnej správy. Prizvaní sú štátna ochrana prírody, životné prostredie, mesta a obce, dotknuté organizácie, ako sú plynári, elektrikári, vodári, ale aj obyvatelia. Čiže môže byť aj občan, účastník tohto schváľovacieho procesu. Až po schválení orgánov štátnej správy môžeme takúto ťažbu prevádzať. Čiže keby som sa vás bol spýtal možno pred 8 rokmi, tak mi viete povedať, že 2017 tu na tomto mieste budete ťažiť, hej? Napríklad. Nepovedal by som vám, že to bude v roku 2017, ale vedel by som vám odpovedať, že v priebehu tých 10 rokov, na ktorý je ten plán starostlivosti o les schválený, je v uvedenej lokalite v poraste 312 plánovaná ťažba v takomto rozsahu, ako sa vykonáva to, či sa ťažba vykonáva v prvom alebo v 10. roku platnosti. To už je ťažko vás, dopredu povedať a je to podľa klimatických podmienok, podľa dopytu teda odberateľov po dreve. V tomto poraste bola na predpísaná ťažba plánom starostlivosti o les 300 kubíkov, kde sa momentálne tá ťažba vykonáva na dvoch východiskách. Jedno východisko bol predpis dorúb, kde bolo už predtým presvetlenie prevedené a na tom druhom východisku, ako sme videli, tam ostanú stromy stáť, tam sme jedine presvetlili, čiže znížili sme zakmenenie v danom poraste. Tam, kde sme vykonali dorúb, ten dorúb sme mohli vykonať len za podmienky, že na uvedenej ploche sa nachádza viacej ako 50% prirodzeného zmladenia. To znamená, že sú tam semenáčiky, ktoré, alebo budúce následný porast, ktorý vznikol zo semena materského porastu. Je to prírodu najbližšie, alebo najbližšia obnova lesného porastu, že obnovujeme z materského semena, ktoré sa nachádza na uvedených stromoch. Chcel by som, pane, podotknúť ešte, alebo je odpoveda na to, že odštepný závod Žarnovica v rámci lesov Slovenskej republiky dosahuje jednu z najvyššieho podielu prirodzenej obnovy. To znamená, až 87% porastov sa nám darí zabezpečovať alebo zalesňovať, alebo je tam, nemusíme zalesňovať, ale dochádza obnova s tým, že dosiahneme tam prirodzené zmladenie z toho materského porastu. Čiže z celej plochy, ktorú odrúbeme za to 10 ročie, tak zalesňujeme len tou umelou obnovou len 13%. Preto je otázka na to, že je zvedavá, kedy sa to zalesní a kto to bude zalesňovať,
tak ho pozývam, ukážem jej pracovničky v pestovnej činnosti, ukážem jej, ako je to ťažká práca, ako to robíme, ale zalesňujeme alebo len tie plochy, kde sa nenachádza to prirodzené zmladenie. Väčšinou doplňujeme to tými drevinami, ktoré sa v prírode ale v lese nedokážu prirodzene zmladiť. Čiže a do tých, ako tu vidíme, je to 100% bukový porast ako prímesov hraba, čiže určite tam do hrobenovej časti pôjde taký smrekovec a na spestrne nejaká ihličnatá drevina. Čiže ešte raz ju pozývam, môžeme prejsť, ukážeme jej to, akú ochranu robíme, aké výžiny robíme, výchova porastov, prerezávky, prebierky, ako sa staráme o les celkovom takom obraze a aby sme neboli vnímaní len tí, že jedinou našou činnosťou lesníkov žarnovických je drancovanie a ťažba, s tým rozhodne nesúhlasím. No ono to najviac vidno totiž, to, keď to vypílite celý pruh lesa, tak samozrejme tak ľudia vnímajú. Ja som práve preto, že veľmi rád ju privítam a ukážem jej aj iné veci, ktoré robíme a bohužiaľ táto činnosť je verejnosťou najviac vnímaná, lebo je, ako ste povedal, najviditeľnejšia, že nikto nevidí tú ochranu alebo to zalesňovanie tých malých stromčekov, že tam sú zalesnené. Cez si to nevidieť, musíte ísť do toho pásu. Ale keď odrúbame kus hory, tak jasné, že všetci vidíme, že sme tam niečo spravili, že sme to odrúbali, ale musím povedať, že jednou z činnosťou alebo s tou hlavnou Lesov Slovenskej republiky alebo aj nášho odčepného závodu je ťažba dreva. Poraz dosiahol svoj rubný vek, má 110 rokov a jednoducho zákon hovorí tak, že poraz sa zrúbe a následne sa vytvoria podmienky pre nový porast. Mm-hmm. Čiže toto, na čo sa práve teraz diváci pozerajú, to sú 110-ročné stromy. Áno, je to 110-ročný porast. Ešte môžem povedať, že ten program starostlivosti o les, alebo kde budeme rúbať, si neurčujeme sami. Sú to na to inštitúcie, ktoré musia mať odborné spôsobilé osoby v rámci Slovenska. Voľa, kedy to robila Lesprojekt Zvolen, po celom Slovensku dneska sú už súkromné inštitúcie, u ktorých si my objednáme, ktorí sú na to odborne spôsobili a ktorí nám vypracujú ten plán starostlivosti o les na 10 rokov. A podľa toho my hospodárime. Mm-hmm. No a potom, čo s tým robíte? Či to je už kvázi predané drevo? Není predané drevo, sme videli tam. Ešte by som chcel sa vrátiť k tomu porastu, že vzhľadom tomu, že sme pri štátnej ceste Hodruša-Kopanice, ako sme mohli vidieť, je to extrémny terén, čiže použili sme tam najekologickejšiu technológiu okrem koňa, ktorá momentálne existuje, je to lanovka, ktorá nespôsobuje eróziu pôdy, nespôsobuje poškodenie koreňových nábehov stojacích stromov a samozrejme musím povedať, že je to aj najdrahšia technológia. Vzhľadom tomu, že sme pri štátnej ceste, tak sme chceli zastabilizovať ten svah, ktorý lebo je to dosť strmý svah, čiže aby nedochádzalo k zosuvu alebo k erózii pôdy a tak by sme našou činnosťou ohrozovali štátnu cestu. Mm-hmm. Čo a kde najbližšie idete takéto niečo vyrúbávať, lebo aby sme zase o mesiac nemali do redakcie obdobnú, že pripomienku, že náš odčepný závod realizuje ročne 140 000 kubíkov ťažby na štyroch lesných správach, čiže teraz je ťažko povedať, že kde, v ktorom poraste tú ťažbu budeme vykonávať, ale v podstate sú to veci, ktoré sú verejné, ktoré sú dostupné a není problém verejnosť, ktorá chce, alebo obyvatelia, ktorí chcú vedieť, že kde budeme v najbližšej dobe rúbať, rady ich uvítame na odštepnom závode a ak budú mať teda konkrétne miesto alebo konkrétnu lokalitu, kde sa chcú spýtať, či budeme rúbať alebo či sme tam rúbali, nie je problém, aby sme im to vysvetlili, ukázali. Na mapách, zo satelitu. Zo satelitu. Proste technológia momentálne je na takej úrovni, že my to, čo dneska sme odrúbali, tak zajtra si to môžeme pozrieť na webgise, tie plochy. Čiže my vieme, kde rúbeme, koľko rúbeme a ako to vyzerá, ale samozrejme je to dostupné aj širokej verejnosti. Čiže aby som to zhrnul a uzavrel v podstate pre tú pani, takže jednoducho toto bolo naplánované roky dopredu. Nevymysleli ste si to, je tam kopec orgánov, ktoré to schvaľujú ešte po vás a jednoducho to, čo sa teraz vyrúbe, tak o pár rokov tam už bude vidno výsledok, teda myslím tým nové stromčeky, ktoré samozrejme, tam už teraz rastú. To jedno východnisko, kde sme spravili dorúb, bude uhádzané.
A až bude potrebné tú danú plochu doplniť, tak do 2 rokov zo zákona sme povinní tú plochu doplniť tak, aby spĺňala teda zákonné podmienky, ktoré nám určuje zákon o lesoch.